Tento program vám prináša Fotobel Rajec. Najkrajšie chvíle zachytené našimi objektívmi. Dnešný deň v Kamenej Porube je opäť pracovným. Napriek tomu, že všade je štátny sviatok, prípadne sa vyberajú zemiaky, my sme zastihli občanov Kamenej Poruby pri práci na novom ihrisku. Pán Sandanus, aké je to ihrisko? Bola možnosť získať z úradu vlády od pána Fica grant na viacúčelové ihrisko, tak sme sa do toho pustili. A vidíte, výsledok sa dostavil, takže sa nám podarilo získať dotáciu 1,2 milióna. Na realizáciu vrchnej stavby ihriska a spodnú stavbu ihriska realizuje svoj pomocný obec. Vzhľadom na to, že kalkulácie od firiem, kde sme si dali spraviť rozpočty, boli príliš veľké na to, aby sme to zvládli finančne. Komu a čomu bude toto ihrisko slúžiť? No predovšetkým by to malo slúžiť našej mladej generácii, aby sa naučila skôr venovať športu a súťažiť športovne ako slovne. A dal som sa na trénovanie žiakov a keď vidím, aká je teraz vzájomná komunikácia medzi nimi, tak toto je asi jediná cesta, ako sa tomu dá nejak pomôcť. Vy osobne organizujete viacej športových akcií, ktorá z nich sa vám zdá ako najzdarilejšia? No asi tá, keď sa človek na druhý deň zobudí, mu je najlepšie. No. Hlavne, aby sa zišiel dobrý kolektív a ľudí, ktorých to baví, aby tam nikto nešiel na silu a odchádzali s dobrým pocitom. A ešte k tomuto ihrisku, kedy myslíte, že ho dokončíte a komu teda bude slúžiť? No predovšetkým by malo slúžiť, ako som povedal, našemu dorastu. Predpokladám, že ho bude využívať aj škola hojne, že tu budú robiť nejaké športové popoludnia, prípadne dopoludnia. Čo je teda aj môj dôvod, prečo to robíme, bude to viacúčelové ihrisko, takže malo by slúžiť aj na tenis, nohejbal, volejbal, takže sa dokonečne budú možno realizovať aj naše dievčatá, ktoré teraz moc možnosti nemajú a termín dokončenia predpokladaný je zhruba polovička októbra. Prajem vám, aby vám to vyšlo a aby ste to stihli. Tento program vám prináša Fotobel Rajec. Najkrajšie chvíle zachytené našimi objektívmi.